vy si z detstva pamätáte chuť a vôňu čerstvého, doma vyrobeného masla? Rovnaká technológia a postup sa zachovali aj dodnes. Základom je krávské mlieko. Približne po 10 hodinách státia nám vznikne smotana na mliečku, tá sa pozberá, dáme ju do maselnice. Kedysi sa to robilo v dbankách, teraz je už moderná doba, teraz už máme na to maselnice, kde sa po naliati smotany do maselnice s pomocou 4 lopatiek a elektriky sa nám tie lopatky točia a ako sa točia, tá smotana nám tuhne, až nakoniec približne po tých 15-20 minútach nám vznikne masielko a cmar. V minulosti sa však všetko robilo ručne a bola to veľmi namáhavá práca. Kedysi ako ja dieťa u nás sa to volalo, že to je dbanka, to sme dali do dbanky a topárkou sme búchali potom po tej smotane, kým sa nám nezačala tuhnúť, až nakoniec nám z toho vzniklo masielko. Dnešné stroje však podávajú pri miešaní a tuhnutí smotany pomocnú ruku. Manuálna práca výrobcu je však stále dôležitá, napríklad pri stáčaní cmaru z maselnice. Cmar sa konzumuje a masielko sa v studenej vode popremýva, až nakoniec sa tiež konzumuje. Na výrobu 250 gramov masla je potrebný približne liter smotany, no objem sa môže meniť podľa toho, koľko tuku v sebe mlieko a smotana ukrývajú. Maslová hmota, ktorá sa vytvorí v maselnici po odstránení cmaru, sa na záver premýva v studenej vode. A to z veľmi praktických dôvodov. Masielko sa preto premýva v studenej vode, aby sme ho zbavili zbytočného cmaru, ale aj aby nám stúhlo, aby sa nám dobre potom tvarovalo.